ak je skladateľ každý človek, ktorý niečo vytvorí a napíše a zahrá, tak áno, ale umenie skladateľstva je práve v tom, že ovládate to remeslo, že ste si istí, že mám nejaký nápad, nejakú intuíciu a viete ju ďalej pretaviť do väčších celkov, povedzme. A toto je vlastne tá kompozícia. Ako spájať nápady, ako ich variovať, ako čo s nimi vlastne robiť, aby vznikla nejaká skladba. Pretože samotný ten dar toho, že človek niečo vymyslí, je síce pekný a má ho veľa ľudí, ale veľa ľudí nevie to remeslo, čo s tým spraviť. Čo sa týka aranžovania, tam už ide o takú, ako by som to povedal, že znalosť nástrojov rôznych možností, lebo jedno je remeslo a druhé je možnosť, čo sa vlastne s tým dá robiť. A ide o to, že človek alebo ten môj žiak má nejakú predstavu a ja ju ako keby pomôžem mu ju splniť tým, že mám určité vedomosti a znalosti o tom, ako aranžovať a čo ide a čo naopak dobre neznie. A môžeme sa dostať do sfér napríklad aranžovanie orchestra alebo aranžovanie nejakého big bandu alebo stlačikového kvarteta alebo aj jazzového ansamblu alebo už len akože aranžovanie v kapele, čo znieť ako, tak to vlastne vychádzam zo svojich skúseností a štúdií a nejak to dáme do kopy s tým študentom a on je potom celý šťastný z toho, že aha, že toto som chcel a tak dobre to znie. Momentálne zastávam pozíciu skladateľa a klaviristu v takom jazzovom triu, Impaco Trio. Ďalej pôsobím v elektroswingovej kapele White Melon. Prešiel som si rôznymi žánrami, niekedy som hrával metal, symfonický metal, počúval som fakt, že rôzne žánre. Momentálne som tak zakotvil pri takých jazzových vplyvoch a klasike, ale to nevylučuje ani, že si vypočujem kvalitný pop, možno aj úplne iné žánre, bol som v elektronike, tým som sa zaoberal a akože fakt som toho prešiel veľa. Momentálne sa venujem dirigovaniu a kompozícii, teda aktívnejšie, čo je vlastne kompozícia klasickej hudby a dirigovanie čoho príde. No, špecializujem sa skôr ako orchestrálny dirigent, ale v podstate mám skúsenosti aj so zborovým. Ak máte skutočne nejakú ambíciu v sebe a veríte sami sebe, že ste dosť inovatívni na to, aby ste zložili nejakú skladbu alebo máte nápad, ktorý chcete pretaviť do reálnej podoby alebo vás baví dirigovať alebo len pokecať o hudbe alebo tak, rozšíriť svoje vedomosti, tak myslím, že určite príďte a budeme si mať čo povedať.